do it. No, už sme asi live, takže pozdravujem vás v veľmi netradičnej forme, kedy ideme na líčeničko spolu. Verím tomu, že ste si užili krásnu sobotu. Tak, ja väčšinou začínam tým, že si trošku urobím atmosféru, tak použijem túto moju obľúbenú. Sa trošku osviežime. A začneme. Čiže už máme pripravenú pleť, pretože je veľmi dôležité, aby pokožka predtým, než vôbec na ňu ideme dávať make-up, bola veľmi pekne vyhladená, aby mala dobrú štruktúru. A veľakrát, keď sa stretávam s klientkami, alebo keď aj s koučkami riešime ich klientky, tak častá otázka je, že ako alebo aký make-up mám používať, alebo čo keď make-up robí šupinky. A ako náhle vám výjdu šupinky, znamená, že treba zmeniť niečo v starostlivosti o pleť. O tom sa budeme baviť niekedy inokedy. Ale minimálne vám môžem mať dva typy, ktoré veľmi pekne fungujú, keď aj pripravujem pleť na make-up, alebo keď potrebujem, aby pokožka bola veľmi taká hladká a ako keby, aby boli pekne stiahnuté pory a krásne rozjasnené. Čiže veľmi dobre funguje toto sérum. Ja ho rada dávam práve na tie časti tváre, kde je pravdepodobnosť, že pokožka bude buď začervenanejšia, alebo sú tie pory viac viditeľné. A hlavne, ak aj pleť je, napríklad, ak máte pleť, ktorá má viacej pórov, alebo pleť, ktorá, keď si po nej prijete, jednoducho není až taká hladká, ale cítite tam takú hrubšiu štruktúru, tak vtedy práve toto sérum je dokonalé, pretože urobí to, že zatiahne zhruba, mu to trvá asi 15 sekúnd. Takže vždy, keď aj robím nejaké líčenie, alebo jednoducho, keď mám klientky, ktoré chcú si nechať poradiť s pleťou, tak väčšinou toto testujem na jednu stranu tváre, aby si to oni mohli všimnúť za tých 20 sekúnd a porovnať si to. Tak, máme urobenú pleť. Ja som znova dala toto sérum, už mám pod tým urobený make-up, samozrejme používam faktor. A faktor strašne dôležitý v lete, určite nevynechávajte. No a dáme ďalší veľmi dôležitý krok a to je tento geniálny stierkovač, voláme to kočky, keď mi píšu, majte prosím si ten stierkovač. Takže tento stierkovač je úplne že dokonalý. Ja mám toto zrkadlo, tak budem tak okom jedným odbiehať ku vám, ktorý, akože to budete vidieť aj naživo, keď sa pozriete zblízka, on okamžite aj jemne ako keby, ale to nie je úplne zmatnenie, on hodí taký filter, ja to volám, že to je Instagram filter. A vyhladí tú pokožku a hlavne dievčatá, ktoré naozaj majú problém s tým, že buď im nedrží make-up, alebo jednoducho sú veľké pory na tej pokožke, tak čo sa stane je, že vám ho nádherne vyhladí, ako keby naplní sa ním ten pór a všetko na neho perfektne sa prilepí. Tak, takže toto je produkt, ktorý je úplne že topka, má ešte aj faktor 15, takže nádherne to drží. Máme prvý krok. No a poďme teraz ďalej. Ideme na make-up. Pri výbere make-upu väčšinou to je také, že chcem zmatňujúci, ale strašne je dôležité zbytočne si nevysúšať pleť s matňujúcimi make-upmi a naozaj ju voliť vtedy, keď ste si 100% istí, že máte, alebo istá, že máte masnú pleť. Pretože ako náhle začnete používať zmatňujúce make-upy a máte kožu, ktorá je trošku dehydrovanejšia, alebo má nábeh na šupinky, alebo proste jednoducho není dobre zahydratovaná, tak čo sa vám stane? 1-2 dní nič sa nestane, ale ak to robíte dlhodobo, tak jednoducho prvé, čo začnete cítiť, je také pnutie, zbytočne vám začnú vyliezať vrásky, alebo zrazu niekde uvidíte šupinky. To je presne vtedy, kedy ja vždy odporúčam mojim klientkám proste radšej dajme inú formu make-upu a radšej dajme, ukážeme si ho v ďalšom, a tento výborný púder na zmatnenie a tá koža bude nádherne nacucaná, pretože
Z toho veľakrát sa deje to, že zbytočne zrazu vidíte vrásky a myslíte si, že potrebujete protivráskovú starostlivosť, pričom veľakrát sa veľa vecí spraví tým, že sa upraví make-up alebo puder, ktorý používate na tvár, že vlastne tá pokožka není vysušená a ostatné všetko bude v poriadečku. Takže poďme na to. Takže ja teraz volím taký letný make-up. Ja ho ľúbim používať. Dám ruku, zdaň ho do ohňa, milujem ho. Je vyhladzujúci, krásne sa vstrebe do pokožky. A je taký, že kľudne nemôžete ísť okolo očí a neurobiť to, že by zrazu tam tie vrásky boli vidno. Čiže ja ho buď používam tak, ako vidíte teraz, čiže ho dám ako prvý, alebo použijem od neho trošku korektoru a na neho prejdem. Tak. Tento make-up si pamätám, keď nám ešte len prišiel na trh. Mali v našom beauty klube takú seansu, klientky sa boli u nás pozrieť, my ich zavolali na skúšanie noviniek a nebol úplne čas odlíčiť ich. Proste, lebo ich tam bolo veľa. Hovorím, čo teraz kúrnik šopa budeme robiť? Hovorím, dobre, dievčatá, nevadí, tu sa mi postavte. Tak tam sedeli, stáli a hovorím, Janka, poď. Tak som si ju oprela o stenu a hovorím, taká, aká si došla na takú, teraz dajme cecečko. A jak som to dávala na tú pokožku, proste normálne bez prípravy, bez očistenia, bez ničoho, tá koža bola nenormálne vyhladená. A je len, wow, ok, prvá, teraz druhá. A za priebeh možno 2, 3, 4 minút tam bolo 4-5 žien. A na každej sme kúkali, že to čo urobilo na tej koži. Krásne vyhladená, krásne zjednotená. Proste vidíte, jak ľahko sa s ňou robí. Takže to bol môj zážitok, keď to prvýkrát došlo a odtedy je to môj veľký kamarát. Lebo ja milujem make-upy, ktoré vyzerajú naozaj prirodzene, že to tam není úplne taká kôrka. Ja nemám v obľúbe kôrkový make-up, pretože naozaj strašne veľa ostarí a zvýrazní zbytočne vrásky, ktoré tam ani chudiatka nie sú, len tá hrubá umýtka by to zvýraznila. OK, takže máme. No a poďme teraz si trochu, ja mu ukážem, čo ľúbim robiť. Toto je make-up, ktorý je samozrejme pre suchú pleť a napríklad toto mám odtieň medium to deep, čiže najtmavší, ktorý je. A tento mám N140 a tu N140 ja ľúbim dať na také prejasnenie. Alebo niekedy, keď treba, že prekryť niečo a potrebujem rozjasniť stred tváre, tak vtedy milujem používať práve tento make-up, ktorý v zime používam zase trošku viacej, hej, čiže aj kočky vždy odporúčam, mávajte 2 odtiene make-upov, pretože viete, buď v lete si viete krásne dopasovať, dotmaviť sa, a v zime zase viete sa vybalansovať. A vždy viete tieto dva, keď skombinujete dokopy, to je úplne že mňamka. Proste másličko na tú pleť, není to vôbec nejaké... neviem, čo ako vidíte, ale príklad testujem, že live, tak verím, že niečo tam vidíte, niečo sa mi tu hýbe. No, máme. OK. Takže to si utrieme. A už máme urobený podkladík. Poďme ďalej. Si pamätám prvýkrát, keď som prišla do Mary Kay a sme boli na prvom vizažistickom školení ešte s kolegynkou. A sme tam došli a sme si robili tie obočia a neviem čo, a tak jak zvyknutá, tak jemne sa líči, tak sme odchádzali také vymalované, ale zase sme sa naučili niečo nové, zase bola zábava, človek trošku odreagoval z takého toho bežného života. Takže pre mňa vždy ako keby toto ráno, toto kechlenie, alebo aj samotná starostlivosť je vždy taký čas, keby pre seba, že si to človek trošku ukradne, nemusí to byť takto dlhé, jak keď s vami sa rozprávam teraz. Väčšinou sa nerozprávam sama so sebou, tak to je rýchle. Ale proste je to super. Takže teraz beriem túto úžasnosť. Má jednu geniálnu vec, že to viete zatvoriť, otvoriť.
Takže keď na to pamätáte, že to máte zatvoriť, tak sa vám to nevysype. No a tento úžasník, tento púder, to volám, že Instagram Filter 2, ja vám to chcem ukázať na čele, lebo proste to robí tak krásny efekt a tým, že je to priezračné, um, veľa kočiek si myslí, že to bude biele. Nie, to nebude biele, ale matné. A čo je super, je, že to není zmatňujúci púder. To znamená, vám nevycíca z plete úplne poslednú špätku všetkého, ale je to púder, ktorý prejasňuje. Hej, čiže zase má podobné rozjasňujúce čiastočky, ktoré odrážajú svetlo, ako toto tu. Čiže spolu sú, úplne dokonalé kombo. No, máme to. Keď sa pozrite, je to v pohode, je to o mnoho lepšie, ako to bolo predtým. Inak keby mi niekedy poviete, že ako sa budem takto odlíčená tu prezentovať, tak vám poviem, že asi v živote nikdy. Tak aj to sa deje, človek sa učí. To je jedna z vecí, za ktorú ďakujem Mary Kay, že proste sa človek naučí také veci, že ani netuší, čo v ňom je. No dobre, poďme ďalej. Tak máme. No a teraz vám chcem ukázať jednu ďalšiu moju veľmi, veľmi obľúbenú vec a to je novinka. Tieto licenky s hyaluronkou a s ďalšími výťažkami a vitamínkami, ktoré majú. A ona je, milujem, také dve farby som si obľúbila, toto je prvá z nich. A keď sa pozriete, neviem, či to na tom videu vôbec bude vidno, ale je veľmi taká telová, prirodzená, že človek sa nemusí báť, bola taká opatrná na začiatku, že si nejako moc toho dá, pretože sa krásne, krásne rozotierajú a majú výborné farbičky. Máme bledučko rúžovú, máme takú fuksiovú peknú magentu. A potom máme presne takúto telovú, kde vidíte, že tie líčka sú tam, vyzerá to úplne mega. A, ale proste nie je to preplácnuté a na to používame len túto hubičku. Viem, že minule mi kto si dával do komentu, že bože, zdrobneniny. Takže ak náhodou používam zdrobneniny a vás to irituje, tak je to, musíte to predýchať, lebo ja už to mám asi vrodené. OK, máme, dobroš. No a poďme ďalej. Takže máme líčka a poďme teraz na niečo veľmi easy cheesy na oči. Čo som si toto nachystala? Milá sa ma dievčatá, čo si pýtali. Chcem vám ukázať dve varianty. Jedna varianta je práve použitím tohto tu. Predstavíme si, že naozaj máme málo času a nemáme čas sa veľmi s tými tienikmi hrať. Tak použijeme tú istú licenku s tou kyselinou hyaluronovou, ktorú máme teraz novú a aplikujeme ju ako tieň. Hej? Keď si pozriete. Vyzerá to nádherne, vyzerá to prirodzene. A myslím, že dva prsty takto naťukať. Bo častokrát mám klientky, ktoré majú silnejšie dioptrie a úplne nevidia. Musia mať buď zveľkovacie zrkadielko alebo tak, ale sú určité pohyby, ktoré keď sedíme na konzultačke alebo na minikurziku líčenia, alebo proste prídu, dajú dokopy kočky, tak jednoducho prstom si vieme nahmatnúť kosť, vieme si to trafiť, takže niekedy prsty častejšie používam na nanášanie tieňov, aj líčiek, ako štece. Je to veľmi také variabilné. OK, takže už sme si dali zľahka tu a dajme si ľahučké konturovanie. Na konturovanie milujem tento odtieň púdru, pretože má taký dobrý tón, že si ním viete dopracovať, ak sa vám náhodou pritrafilo, že tu ste opálené a zrazu chudák krk zostal bledý. Tak to je to taká tá presne akurát farba, ktorou si to dorovnáte, to je prvá vec. A druhá vec, keď je super, je keď už opálenie odchádza z tváričku, že nejaká taká tá polojeseň a človek sa ešte chce trochu vrátiť do toho leta, tak na takéto kontúrovanie presne týmto odtieňom púdru je úplne dokonalé. Tak. No.
Tak. Opa. Nož. Vyzerá to prirodzene z jednej, z druhej strany. A fakt akože je veľmi aj príjemný, nemá tam žiadne silikóny, nič v sebe, proste je úplne, a keď sa pozrite na tú pleť, je úplne hebká. OK, poďme na očka ďalej, takže čo si dáme? Si dáme úplne takú light variantu, už sme si tam dali tú licenku, ale dajme tomu je leto a chceme si niečím trošku ten pohľad tak oživiť. Tak z týchto dvoch kazetiek ja veľmi rada, počkajte, hľadám ten tieň, sú dva také, ktoré mám rada. Tento z nich a tento. Takže ja si dneska dám takúto krásnu barvičku, keď sa pozriete. A iba zľahka vyťuknem takto na stred a všimajte, ak krásne to vyzerá. Niekedy mám chuť na veľa tieňov, niekedy mám chuť na menej tieňov, ale podstatné je, že keď človek to tak cíti, tak keď máme chuť na výrazné, dáme si výrazné. Najlepšie je, že keď to viete. A si pamätám, ako často sa mi stáva, keď kočky dojdú a oni si robia polku, ja im robím polku a ukazujem vlastne a učia sa to. A potom tak kúkajú na tú svoju polku, jak pekne to zvládli, pričom použili možno 5-6 produktov. Ja milujem skôr také minimalistické veci, čiže mať minimum produktov na líčenie. A potom obmieniať samozrejme, ale proste vedieť sa pekne naličiť s minimum a potom už pomaličky človek logicky priberie ďalšie. Ale tým, že keď sa už naučil ten základ, ten base, tak všetko ďalšie, čo priberiete, vám ide ľahšie. Ako keď naraz začnete s milión vecami a sa v tom stratí, tak potom človek je taký sklamaný. Teraz ešte táto vec, to je tiež vec, ktorú milujem. Tieto naše kazetky na obočie, tie akože vo veľkom používam, pretože ja milujem tú najtmavšiu, ktorú máme. Krásne vyčešu, držia za každého počasia, môžete opršať, môžete sa ponárať a vždy si treba opakovať, obočie nie sú dvojičky, každé je iné. Som tiež niekedy z toho mala stres, ale len si treba zapamätať, že nie, babika, v pohode, každé obočie je iné, takže nie si, všetko je v poriadku, tak ako to má byť. Tak, OK. Šup, šup. Nuž, a teraz dajme ceruzku ešte. Mám rada tieto naše ceruzky, pretože, už ju tu nájdem, kde som si ju vyložila. Tu je. Tieto naše ceruzky, oni, okrem toho, že majú tuto vzadu strúhadielko, ktoré si viete vlastne dať, nádherne držia na očku. A je to naozaj taká krásne síta čerň. A vlastne to očko sa zvýrazní. Častokrát, keď kočky majú, neviem, padajúce viečko alebo tak nevedia si úplne, alebo nerobia si už vôbec ceruzku, pretože sa im zvykne otláčať. Táto tu je taká, že vám krásne vydrží. A možno, ak si neviete, ja neviem, možno kresliť ceruzku, alebo že vôbec sa vám trasí ruka, že to je vonkaté, alebo tak podobne, pokiaľ si ju ťahať, tak kľudne mi písnite inak správičku a kľudne dobehnite, lebo naozaj naučím vás pár trikov, s ktorými vám to pôjde super a budete nadšená aj z produktov. Pretože veľakrát, keď máte doma dobrý produkt, že vás s ním baví robiť, drží vám to, jak si to nakreslili, tak potom máte z toho celého lepší zážitok. Ako keď viete, že niečo ste si nakreslili a že 4-krát žmurknete a na obed to už nemáte, tak vás ani nebaví to líčiť, to mi aspoň holky hovoria. Takže kľudne písnite správičku a vymyslíme niečo. Alebo ak vás baví líčenie a chcete sa v tom rozvíjať, tak ako ja, možno sa odreagovať, tak rada. Nož,
Keď sa pozriete, to očko je také zvýraznené. No a teraz ideme na špirálu. A pri špirále sú také pravidlá, ktoré vždy platia. Poprvé, neponáhľať sa a neodfláknuť to. No, táto špirálka, ktorú vám teraz ukážem, ja mám veľmi, veľmi rada. Keď sme ju testovali s dievčatami, sme mali seansu beauty. Koľko ich tam bolo? Asi 6. A ukazovala som na každej, že ako to funguje. Dávali sme to na jedno oko a bolo, že ting, riasy. Ale čo je na nej super, proste musíte dať veľa tej špirály. Vy nesmiete prestať pri druhej vrstve. Proste nie. Takže ukážeme si. Teraz to budete mať v priamom prenose. Niekedy, keď robím tie kratšie videá, tak musím vám to prestrihnúť, aby ste videli, že čo. Ale už teraz pozrite, ak to krásne dvíha. A jednoducho nanášanie maskary, to si môžete povedať, že je jak všetko ostatné. Proste nestačí dvakrát niečo urobiť. Potrebujete byť vytrvalé a dovtedy, dokedy tie riasy nemáte také, aké chcete, jednoducho budete tam tú riasenku dávať. A to je prístup, ktorý si osvojíte. A zrazu všetko pôjde však. Veľakrát, čo je zaujímavé, je, že aj pri líčení, keď sedíme spolu, tak pre mňa zaujímavé je, že každý má svoju techniku, každý má naučené určitý počet rokov, ako robí niečo. A keď mu dáte do rúk novú špirálu, tak vlastne ide a robí tou novou špirálou to isté, dookola. Je keby rovnaký štýl. A vtedy vlastne poviem, počkaj, pomalšie. A vlastne spomalia, začnú dávať pozor a potom prídu krásne výsledky a potom príde to, že to sú moje riasy. Wow, hovorím, áno, bomba špirála. Vidíte? Jak s týmto livekom, kým som to spojaznila, to chvíľu trvalo, ale už každý ďalší raz bude ľahší. Alebo keď prídu dievčence v elegantnom veku a jednoducho sú zvyknuté sa možno líčiť iba ceruskou a nejakým minimum alebo vôbec. A naučia sa, uvidia, aké to je rýchle, dajú to do praxe a za týždeň, keď to naozaj robia ráno a večer, taký pokrok a potom mi píšu, že Mati, dostala som komplimenty a ja sa vždy tak teším, hovorím yes. A potom ma strašne baví, keď vidím tú pani alebo tú moju klientku, ako praktizuje to, čo sme sa naučili, ako proste používať tie produktiky, ktoré má odo mňa. Ako sa jej pleť mení a proste ako sa jej mení vizáž. A ono sa to nezdá, ale pre nás ženy je podľa mňa krása akože vonkajšia spojená s vnútornou. Jednoducho, že to je proste to tak nejako máme. Že sa cítime lepšie, keď sa pozrieme do zrkadla a sme spokojní s tým, čo vidíme. Ale veľa žien si myslí, že už to, čo vidí v zrkadle, že už je nemenné, že už sa s tým nič nedá robiť. Tak ako ja som myslela, že už musím akceptovať tomu pleť, keď som mala tých, koľko, neviem, dávno. A bola aknozná a proste bola aj dermatológa, bola som neviem čo a proste nič nefungovalo. Hovorím, no tak asi iba zatierať. Tak som zatierala akné kolorom. A potom som prišla sem, bola som na prvom školení pleť a prípravky. Tam som došla, bolo tam 20 žien sedelo okolo stola a všetky mali pekné plete. A ja na to kúkam a hovorím, to není možné. To není možné, že by to nezafungovalo, keď všetky tam majú také pekné plete a ja chcem. Tak ma to inšpirovalo k tomu, že som to začala používať, že som pochopila, ako sa starať o tú pleť, ako používať vhodné prípravky na moju pleť, že ju proste nemám vysúšať, že proste to musím zjemniť. A keď som ja porozumela mojej pleti a začala som jej dávať to, čo tá pleť chcela, nebojovala som s ňou, tak sa to začalo krásne meniť a do pol roka moja pleť bola úžasná proste a ten, kto nemal zlú pleť, nevie, čo to je. Ale ten, kto mal zlú pleť a už ju má dobrú a proste keď si ju takto ošáhnete, tak si taký sa strašne tešíte, pretože to je úžasné, jak jedna pleť dokáže
Proste pracovať, to orgán, s ktorým sa dá robiť. Každá pleť sa holky obmienia 28 až 45 dní. To znamená, že nič není stratený prípad. Treba trpezlivosť, pravidelnosť, dobré produkty a byť disciplinovaná v používaní. A všade sa to potom postupne už prejaví. Takže mám kukuč a poďme na pery. Na pery som si dneska mala chuť dať tento úžasník, tento olej. Dajme si ho s touto krásnou ceruskou. Ešte mám poslednú jednu na sklade, to je tak nádherná ceruza. A, a to je tiež vec, že ceruska, keď si ju dáte v dobrej farbe a v dobrej štruktúre, títo sú výborné v tom, že pekne držia. Majú výborné farby, rôzne odtiene, ale prirodzené. A potom si na ňu dáte tento výživný lektvar farebný. Tak to je úplne bomba. Tieto posledné dvoje novinky, ktoré sme dostali, pozrite na ten lesk že sú to oleje, 9 olejov, ktoré sú akože zafarbené. Ale vôbec nelepia, nemáte z toho omastené pery, proste sú dokonalé a ten... Milujem ich. To je jedna vec, ktorú milujem. A teraz tieto najnovšie, akože balzamy, ale nádherne voňajú, tuhá štruktúra, proste sú krásne tónované. To si zase urobíme niekedy inokedy video. Už nevedela som, čo mám vybrať, keď všetko milujem. Nuž, tak to je dnešný look. Takže poďme si urobiť rýchlu rekapituláciu. Takže na začiatok každého líčenia dáme fixačný, pretože potrebujeme vystierkovať tvár. Následne použijeme vyhľadzujúci make-up a chceme niečo prekryť, môžeme použiť korektor, alebo ja milujem kombináciu s make-upom, ktorý je pre suchú pleť. Potom použijeme Instagram Filter 2, úžasný sypký puder, ktorý prejasňuje kožu, odráža svetlo a tým pádom dáva svetlo do tváre. Fotografii by vám povedali, prečo je svetlo dôležité v tvári, pretože omladzuje, áno. Nuž, potom sme si dali kontúrovací, ktorý sme krásne zjednotili krk, aj tieto kontúry. No a dali sme si ešte vyhľadzujúce, pumpujúce líčka s kyselinou hyaluronovou, ktoré sme si zľahka dali aj cez očko. No a potom sme si dali z paletky Inner Fire tento krásny tieň a potom sme si dali ceruzku zľahka, aby sme si zvýraznili pohľad oku. Potom sme dali vynikajúcu špirálu, kde sme si pamätali, že musíme dávať dlho a veľa, však neponáhľať sa. No a na obočie sme si dali túto paletku, ten tienník a na pery sme si dali super kombo, počkajte, hľadám tieto dve dokopy. Takže, ak by ste si radi niečo z toho pořídili, v prípade záujmu mi samozrejme napíšte správičku, alebo ak sa neviete starať o svoju pleť a chceli by ste si nechať poradiť, prípadne rozvíjať svoje líčenie, alebo by ste sa radi ku mne pridali, tak kľudne napíšte, budem sa veľmi tešiť. Zatiaľ všetko dobré, papa, a pokúsim sa to teraz ukončiť.